Pišta. Takže vitajte a ja som Vovko Harbert. Chovám kone, mám rád psíky, macky, mám spinu v dome a také veci rád robím. No tak skácem po posteli a potom ju prederavím a potom spím v takej. Záchod nemám. Potom chodím pásť kravy, ako napríklad, že tak sa volá taká krava, že napríklad že Justína. Ona je naša suseda. To je veľmi dobrá suseda. Ona má ďalšie 3 kravy, céry. Tak sa volajú, že Silva, Domina a Ivana. Viete, oni sú také trošku bombastické, lebo zase dve sú také pekné, ako je Silva a Domina. Domina, ona je najkrajšia. Ona má také telo rovné ako chlap, ako ja. Viete, jej aj nerastú cévky a také citróny, jej citrónniky rastú. No a ešte to som chcel, včera som sadil stromčeky. A rád meditujem, no prepáčte, rád meditujem, ale meditujem hlavne nad takými vecami, že Domina, alebo ešte nad Ivanou, ale Ivana tá je najšpatnejšia z nich, takže nad ňou si hlavne. A potom ešte by som chcel povedať, že ja som gypsy rapper, posúvam také hudby, more fuck me, a som z národu more fuck me gypsy. Takže pozdravujem gypsy rapper, fuck me, no a teraz by som chcel vám povedať, že čaute, som Adrian Alberta, mám rád gypsy rapper, fuck me, ako fuck me, rapper, fuck me, no a to by bolo všetko. Ďakujem, Adrian Albert, dovidenia, čaute. Takže vítam vás v mojej lokalite, toto je moja lokalita. Lokalita sa volá Bolkovce Lesík, ja mám číslo domu 1. Ďakujem. Takže toto je môj domček. A teraz by som vám chcel predviesť moje nádherné stromy, kríky, ale hlavne na domček. No, môžeme vojsť dnu? No viete to nie, lebo tam teraz pasiem ovce. Ale no. Ale tak nechojte sa nakúknúť. Prosím, lebo nemôžeme ísť, viete, preto tam mám ovečku. A keď tam budeme, tak potom to bude zle. Tak poďte nahliadnúť do môjho bytu. Práve som ovcu dal vonka. Nech sa páči. Mám tu aj hnoj, ak sa pozrete. Tak, je to dobré tuto. A teraz sa chytím toho, ukážem vám, že je to hnoj. Pozrite, Sušený hnoj. Položím to. Ja som ťa to rád jem. Kvalita ložiak, takže to som chcel, že... Dobre, tak čaute, tuto pasiem ovce, kravy, potom tu myštia psi, macky. A ja mám posteľ tuto, ak sa pozriete na týchto hranoloch. Toto je moja posteľ. A musel by som končiť, lebo musím ísť na záchod. A bude to veľká potreba. Pôjdem srať. Ďakujem vám pekne. Dovidenia. No ako vidíte, toto je jeho úžasný byt. No. On je Mowgli. Slovenský Mowgli zo Slovenska.